Ako si videl ty ten zápas a čo hovoríš na ten výsledok od bodových rozhodcov? Ty nie si rozhodca, ale ako si to videl možno z tvojho pohľadu? Áno, no samozrejme sa na to pýtal hneď aj Vašek, mi tam hovoril, aj Volpe, ale ja nie som rozhodca a nechcem sa do tohto ani nejako zapájať. Máme samostatne rozhodcovskú komisiu, ktorá to rozhoduje nestranne. A tiež som bol možno trošku prekvapený, lebo ja som možno videl 3-2 pre Volpeho, ale hovorím, ja absolútne nie som rozhodca, takže to je iba môj nejaký subjektívny názor a sú na to rozhodcovia. Ja som povedal Volpemu, že môže podať protest, keď chce. Mohli by to zase ešte ohodnotiť ďalší rozhodcovia nestranní a uvidíme. Každopádne Volpemu sme slúbili tú odvetu. Vašek slúbil, že do tej odvety naváži tých 70 kg a keď to naváži, tak pôjdu proti sebe, ale hovorím, to je aj s tým Básom, to bol veľmi vyrovnaný zápas, čo má, ale vyhral, takže tí rozhodcovia asi vedia, že tých úderoch je silnejší, tvrdší, neviem, hovorím, že toto bol iba nejaký môj pocitový odhad, ale určite by som si netrúfal povedať, že Volpe vyhral. Ako si videl ty ten zápas a čo hovoríš na ten výsledok od bodových rozhodcov? Ty nie si rozhodca, ale ako si to videl možno z tvojho pohľadu? Áno, no samozrejme sa na to pýtal hneď aj Vašek, mi tam hovoril, aj Volpe, ale ja nie som rozhodca a nechcem sa do tohto ani nejako zapájať. Máme samostatne rozhodcovskú komisiu, ktorá to rozhoduje nestranne. A tiež som bol možno trošku prekvapený, lebo ja som možno videl 3-2 pre Volpeho, ale hovorím, ja absolútne nie som rozhodca, takže to je iba môj nejaký subjektívny názor a sú na to rozhodcovia. Ja som povedal Volpemu, že môže podať protest, keď chce. Mohli by to zase ešte ohodnotiť ďalší rozhodcovia nestranní a uvidíme. Každopádne Volpemu sme slúbili tú odvetu. Vašek slúbil, že do tej odvety naváži tých 70 kg a keď to naváži, tak pôjdu proti sebe, ale hovorím, to je aj s tým Básom, to bol veľmi vyrovnaný zápas, čo má, ale vyhral, takže tí rozhodcovia asi vedia, že tých úderoch je silnejší, tvrdší, neviem, hovorím, že toto bol iba nejaký môj pocitový odhad, ale určite by som si netrúfal povedať, že Volpe vyhral.